Dobrý deň prajem všetkým z Ríma na Slovensko. Včera som sa vrátil z Ankary zo summitu NATO, ktorý podľa môjho názoru bol veľmi úspešný. Ale veľmi nám záleží aj na téme integračného procesu krajín Západného Balkánu. A práve preto som dnes tu v Ríme, pretože práve talianská strana a pán minister zahraničných vecí Antonio Tajani zvolal opäť zasadnutie formátu tzv. Priateľov Západného Balkánu, ktoré sme nedávno hostili aj na Slovensku, bolo to 12. mája a toto pokračuje ďalším rokovaním. Všetky tie témy, ktoré rozoberáme, tak majú jeden cieľ. Aby sme na základe pravidiel, ktoré sú jasne zadefinované, ten proces integrácie krajín Západného Balkánu trošičku zrýchlili. Aby to bolo férové pre každého, pretože ak to nebudeme robiť, tak frustrácia obyvateľov Západného Balkánu, ktorým sme slúbili už pred 23 rokmi, že raz budú členské krajiny Európskej únie, pretože bolo to práve pred 23 rokmi v Tesalonikách, kde sme im to slúbili. A som veľmi rád, že pomaličky mnohé procesy sa pohli dopredu. Či už to bol napríklad ten program finančný alebo takzvaný plán rastu finančný zo strany Európskej únie vo výške 6 miliard eur, ktorý má napomôcť spolupráci vzájomnej medzi jednotlivými krajinami. Alebo to bol aj úspešný summit Európskej únie a krajín Západného Balkánu v Čiernej Hore, kde spoločne Francúzsko s Nemeckom vyslalo jasný signál, veľmi silný, že je tu nový moment pre rozširovanie práve krajín Západného Balkánu. A my musíme byť pri tom a musíme riešiť konštruktívne veci a odbúrať všetky politické prekážky, ktoré sa za ten čas tu vytvorili. Preto som využil priestor, aby som mohol hovoriť aj osobne s ministrom Tajanim, aj za účasti pána ministra Đurića, ministra zahraničných vecí Srbska Marka Đurića, a rozoberali sme tému vlastne tzv. Zamrznutého tretieho klastra, ktorý už 5 rokov naplnil všetky technické parametre, skonštatovala to aj Európska komisia, ale napriek tomu 5 rokov táto krajina stagnuje s ďalším otvorením tých zostávajúcich 3 kapitol v rámci 3. klástra. Toto sú konkrétne kroky, ktoré môžeme urobiť. Dohodli sme sa na nejakom postupe, aby sme mohli postúpiť ďalej a povedať, že tento formát má naozaj zmysel. Máme pred sebou ešte ďalšie príjemné stretnutia, ale hlavne aj uctenie si významných osobností tu v Ríme, či už je to Milana Rastislava Štefánika, ale rovnako aj Cyrila Konštantína, ktorý je tu pochovaný, keď sme si pred nedávnom pripomínali štátny sviatok u nás na Slovensku svätých Cyrila a Metoda, tak sa veľmi teším a pozdravujem na Slovensku.